Dobrý deň, sme na štadióne FK Nitra. Dneska hráme FK Nitra proti TJ Nové Sady. TJ Nové Sady sú oblečení jak púpavy. A naši sú v modrom, jak vždy. Šmolkovia. Ani si nejdeš kupovať. Mňa tu takto necháte. Nemáš niečo kúpiť? Ale čo? Ty tu zostávaš. Idem si kúpiť kebab? Zatiaľ ešte... Ideme si niečo kúpiť? Koľko? Nie, ja ešte 3 minúty. Presne by malo byť 3 minúty do kick-offu. Ale už nastupujú, hráči nastupujú. Aj s rozhodcami. TJ Nové Sady. Dobre, a sme tu späť a oficiálne sa začína tento zápas. Hráči sú v strednom kruhu. Nastupujú. Prečítame teraz zostavy základné. Dobre. Domáci, takže FK Nitra. Jednotka Jakub Lehocký. 11 Sebastian Tulipán. 4 Denis Ioannidis. 3 Robert Varga. 18 Patrik Meliš. 5 kapitán Milan Kvakovský. 9 Štefan Pčelár. Jakub Zábojník. 17 6 Norbert Varga. 8 Tomáš Mesároš. A 16 Dejan Kotula. No, postranný rozhodca je žena, takže toto bude zápas. Teraz ticho. Nové Sady, rýchlo povieme. 32 Timotej Nemet. 15 Matej Cingel. 14 Šimon Lampert. 11 Jan Kadia. 12 Martin Tomovič. 13 Martin Hanzlík. 2 Erik Majdan. 10 kapitán Jozef Macko. 7 Milan Hamšík. Takže počúvajte, 7 Milan Hamšík. Počúvaj, 7 sa volá Milan Hamšík. 9 Peter Luzár a 6 bratia. Takže 6 a 9, 69 sú bratia Peter a Pavol Luzárovci. To je nové... Není. Kámošek, pozri, aké ma svali do piči, to mi ti tak dajem. Takže tie Nové Sady začali tento zápas a idú rovno do protiútoku a už majú hneď šancu. On iba diktuje do diktatúry. Áno, a pozor, a púpavy. Natáčajte to niekto. Hej, Kubo, natáčaj to. Ich máme aj Púpavy začali protiútokom. Nie, púpavy. Nové Sady sú púpavy. Púpavy a šmolkovia. Púpavy majú loptu, zatiaľ hra sa odohráva stredom a nahrávka do zadnej časti. Púpavy stále majú loptu, 10 Macko dáva späť loptu. Hrajú Púpavy hrajú zatiaľ celkom defenzívny futbal. Stále hrajú v zadnej svojej polovici. A pozor, FK Nitra má loptu. Však to som povedal, všetky zostavy som povedal pekne. No. A pozor. Tento veľmi nekonkrétny faul na 11. Jan Kadia, ktorý spadol potom, ako mu... Spadol horificky potom, ako mu niekto pleskol po tvári. Po čele. 10 kapitán Jozef Macko organizuje svoj tím. A pozor, veľký nákop, pozor do 16 FK Nitra. Ale pozor, stále Púpavy majú šancu. Púpavy v našej 16, pozor, ale dokázali prihrávku. Ale Púpavy stále sú pri lopte. Púpavy sa stiahli na svoju vlastnú polovicu a hrajú momentálne za svojím brankárom. A offside. Púpavy majú offside.
FK Nitra odkopáva. Piče, toto je. Dobre, Dá sa to na príbeh. FK Nitra hrá dozadu. A nie medzi blízkych, takže to bude vidieť aj Balaži. Aj Franklin. To je jasné. Určite, lebo aj Messi si kúka tvoje storky, že? Nie, Urbanič a Balaži si kúkajú moje On tak to je v piči. že to natáčam. Dobre, natáčam to. No, zatiaľ ľudia sa troška nás hromaždili, aj nás tu cez 50 ľudí, ale pozor, FK Nitra má útok, FK Nitra, ale Púpaví ho za toto zastavili. Púpaví FK Nitra 0-0, druhá minúta. A Púpaví, to je dobré meno, akože, nechcem nič hovoriť. Ale... Púpaví ho o stenu. A pozor, Púpaví, únik, ale únik. Deviatka má únik, ale pekný, ale toto bolo pekné. Pekne zastavené peťkou. Našou peťkou, takže Púpaví majú rohový kop. Našlo Peťka, ale meno je aké? A čo ti, aj mňa to nebude vyhľadávať beda. Však budem ho volať... Však si oné daj zostavu. Budem mu hovoriť Palo. Komu? Peťka je Palo. Peťka je Palko! Ale ak chceme povedať konkrétne, tak Peťka... A počkaj, Peťka je Milan Kvakovský. Teraz by nabehol na hlavičku. Predstav si, že mi rozacedal toto. Nožničky. Že reálne takýto komentátor. Pozor a... Raketa. Púpaví zahrali FK Nitra. A pozor, FK Nitra odkoplo roh. Batat, pamätáš si na raketu? Áno, raketa. Tam už ako som skoro kopol. Milujem. Toto je koľkátá liga, prosím vás? 8. liga. A Púpaví môžu dať. Púpaví nedávajú gól. Pozor, toto. Dobre. Púpaví mali veľkú šancu, ale vynikajúco náš brankár chytil. Vynikajúco. S týmto som mal včera tréning, alebo predčerom. S týmto brankárom. Na brankárskom. Raketa. Ja nejde, lebo to zo zemi vykopáva. Raketa bola dobrá. A nakrátko, a FK Nitra odohráva zo svojej 16 a pokračuje. Kľude, zatiaľ hrajú veľmi defenzívne, tiež FK Nitra. Nie sú nejaké veľké šance až na túto, ale pozor, nákop vysoký, ale Púpaví zachytávajú. Fú! Ale pozor, pekná kombinačka, sedmička, Marek Hamšík. Ty si... Asi to narazilo koleno. Marek Hamšík, ale on je jak Milan Hamšík, či jak sa volá. 8. FK Nitra môže ísť do útoku, ale Mini Peka ho ale Púpaví... Púpaví ho obrali a Púpaví môžu ísť do protiútoku a nákop. A? Síce tá prihrávka bola mimo jak moje babkine koleno, ale nakoniec Púpaví stihli ešte niečo z tohto vybojovať a Púpaví majú hadzovanie. Autové vhadzovanie. Áno, nie tam je dosť. Ale tu bolo, vieš. No, takisto poviem. Chceli by sme zatiaľ poďakovať sponzorovi programu Nitra Zdroj. My milujeme Nitra Zdroj. Toto nebol faul! Nebol toto. Pán Dian, toto čo malo byť? Dobre, takže Púpaví zahrávajú priamy kop z nebezpečného priestoru. 10. Macko môže dať gól, ak Macko bude kopať. Dušan bude kopať. Bude to kopať Macko. Macko, 10 to bude kopať. Nie, 10 to bude kopať, 10. Stavíme sa? Macko. Nie, Macko. 10 sa volá Macko. Macko. Duško to kopať. Čo ti jebe? Kopal to do múru. Čo sa stalo? Ide Simon, ješ. Ďalší kamarát nám ide. A fajn, že si nešiel akože kopať. Dneska v Nitra Zdrojte chceli by sme povedať chcel by som povedať dobre správy. Náš Nitra Zdroj v štúdiu sa, dneska je nás tu viac. Dneska je tu Kevin Benko, Matej Burčiar, Filip Hanuška,
Jakub Burčiar, Simon Svečula a ešte Simon Ješ. Chceli by sme poďakovať všetkým, čo dneska... Nitra zdrojov a všetkým, čo dneska prišli podporiť. Áno. Nic. Prosím vás, vám dám PayPal link dole, prosím vás. Prispejte. Chceme si kúpiť mikrofón. Aby som to bol huláka na celú Nitru. Počkaj, protiútok FK Nitra. Fú. Lepšiu kam. Showme. Jasné, pôjdem tam. Ale nie, tam chod natáčať. Na budúce, keď si kúpiš mikrofón, tak hentam Hej. na tú stoličku, čo je ukradnúť. Si ma tam budú žiť natáčať, že čo tam robíš. Že prečo chlapec hučí do mobilu? Bude o 7 novinách. Púpavy idú do protiútoku. Pozor. Púpavy. Á, dobre, stopli to. FK Nitra stopla protiútok. Ale Púpavy stále zachytili loptu a Macko má loptu. Pozor. Ale FK Nitra ukradlo prihrávku a ide. Pozor. Ježiši Kriste. Aj môj detko, ktorý nežije, by dal lepšie. Pozri si. Všetci... To je Jakub Dinák. Tinák. To je písar. Pošlej Timothy, alebo Dinák. Poč. Musíte natáčať celý zápas. Čo ja ti dám aj nabíjačku, kľudne. Tak poďme sa striedať, teraz niekto iný. Ja to budem kľudne natáčať. Tak niekto, daj Burčimu. Však ale to na jeden mobil máme natáčať, nie? Na jeden mobil, nech to neposielate mi všetci. Bol to strašné chyby na minulý zápas. Toto? Minulé A minulé bol Benčík v bráne. Nie, myslím, ako v Čechyncach nehrali. Ja? Toto sú Čechince? Nie, v Čechyce sme hrali. Zatiaľ v tento... Zatiaľ veľmi To je Oliver. Nie, to je Oliver. Tak. To je Oliver v tej veste. Tak Oliver došiel, ďalší bohužiaľ. To bude... Je to Oliver, však vidím, máte modré topáky. Nevadí. Zase to bude toxická nálada. Hej, presne, vyhoďte ho! Teraz došiel Oliver Petrák, ale pozor, bodka a výkričník. Oliver Petrák, není člen Nitra Zdroj TV štúdia. Vodka, vykričník. Bodka. Aj bodkočiarka. Ale zatiaľ Púpavy mali offside, lebo nevedia, čo je offsideové pravidlo. Však počkaj, daj to Baťovi. Daj, ja to chcem natáčať. Púpavy. Aké 2 metre dozadu, však dobre tam bol. Haló, ukľudni sa. Čo, prosím? Ty nechceš byť na Batatovom YouTube kanále? Však to je najlepší YouTube, však si pozri videa. A však, jak ťa môžeš označiť na YouTube? Daj Instagramový účet. Však spravím. Ale mne furt zablokujú každý Instagramový účet, čo spravím, takže neviem. Krásne pres. Všade mi ukazuje. Ale komentuj tú hru. Ale však zatiaľ tá hra je nudnejšia, ako toto môj pes. No pozor. FK Nitra má vhadzovanie. Hrá to na 3. Pekné vhadzovanie. Jak by som to povedal? Bolo to tak mimo, jak moje babkine koleno. Dneska zatiaľ 11. minúta. 11. minúta. Púpavy, Nové Sady teda. A FK Nitra 0-0. FK Nitra hra v strede. Pekná kombinačka. Oliver, kazí záber. Choď preč. Prišiel Oliver Petrák, ktorý nie je člen Nitra Zdroj TV štúdia. Není člen. Oliver, ty nie si člen. Nie člen, to je dobre. Bohužiaľ. Dobrý večer, prišli ďalší ľudia.
Čo sa chceš? Nie, ty tam nie si. Ty nie si členom. Máš málo rokov. To... Áno, treba. Čau. Ja komentujem. Na YouTube si to pozrite, tie videá. Zavádzate. Čau. Pozor! FK Nitra má šancu, ale Pupavi to chytili a FK Nitra má stále šancu. Pupavi, FK Nitra. A stále sa hrá. A Pupavi odkopávajú. Kámo, ale Bejčík sa každý zápas aspoň pohádá aspoň 3-krát. Vám to hovorím, na to by sa si mohol sadiť. A iba keď prehrávajú. Dobre, že sú kurzy, že tento tým dá viac ako 11 góla. Hej. A nepúšťajte to tam. Nepúšťajte to. Hej. Ale zás Toxík toto, halo. Máme tu... Počkaj, dobre, pozor, FK Nitra. Má šancu, volej! Neporozumenie medzi hráčami Pupavi sa nezhodli v pokutovom pásme Nových Sadov. No, čo? Nie, máš málo rokov. Toto bolo kontroverzné. Kontroverzne, počkajte, kontroverzne v hadzovaní. Áno, čo? Členy sú len Filip, Hanuška a Cvenčo. Za 80 eur. Daj mi. A však, počkaj, členi sú Kevin, lebo Kevin je OG. Nie, tí, čo to boli na prvom štadióne. A plus Svenžo. A Hanuška. Máš málo rokov. Poďte. A FK Nitra, FK Nitra. Zatiaľ veľmi nudný zápas na kúkanie, 14 minút prešlo a nič sa nestalo. Okrem jednej individuálnej šanci nových. Ja ich volám Pupavi. FK... No a my to tam mali teraz. A aj Dunajský stred to majú. Za FK Nitra môže do protiútoku, ale to kopol. Ale počkaj, to môže to chytiť. Ježiši. Zatiaľ vedľa mňa, pri mne vedľa stojí reprezentant Západoslovenského zväzu do 13 rokov, Filip Hanuška. A pozor, a Cvenčo, to je najväčšia superhviezda. On bude hrať za Barcelonu. Za Barcelonu, alebo za Brighton. To by potešilo matať. To by ma potešilo dosť. Dobre, točte to niekto. Filip, natočíš tú chvíľu, ty. Tak ja to budem natáčať. Poď, Svenčo. Budeme sa striedať, lebo my sme proste 8. liga produkcia. Ale berte to s tým, že toto je 8. liga a my natáčame 8. ligu, takže my nie sme žiadni profesionálni komentátori ani kameramani. Takže s rezervou to treba brať, ale prosím vás, podporte toto video like a odoberať na náš účet. Skúsme tam... To strašne moc ľudí. V pohode, keby títo odišli, keby títo naľavo odišli. Oliver a Simon. Ale nepúšťajte tam, tu vadí statika. Oliver, vypni mikrofónu. Zatiaľ veľmi nudný zápas na kúkanie, veľmi. Nemá to žiadnu akciu, ale iba 16 minút, tak skúsime, čo tie Nové Sady vymyslia, alebo FK Nitra. Zatiaľ Nové Sady hadzujú, ale nevedia vhadzovať, lebo uteká jak zajačík. Pozor, zábojník zachytáva loptu, FK Nitra môže ísť do protiútoku. Ježiši, však poďme, skočil jak toto. Zajac. Tak to bol pekný pas. Pekná obrana. Chceli by sme poďakovať všetkým, čo natáčali. A zábojník je možno zranený, čo toto vidíme? Smí striedať rozhodca. Zranil sa hráč FK Nitra, 17. Jakub Zábojník leží na zemi práve.
A ty si celý Daniel. Ty si strašne vtipný, počúvaj. Tebe by mali dať Nobelovú cenu za vtipy. Hej, pamätáš? A ide tu striedanie. Zábojník je zranený, bohužiaľ natiahnutý sval a... Naša hviezda, jediná hviezda v tomto týme. Natočte, Heďa! Čierna Sanitka 2-0. Ale Hete bol lepší. To bol najlepší. A ešte bol aj čierny. Ale čierne oblečenie, nie farba pleti. My máme radi všetkých ľudí. Priblíž to, Cvenčo, Priblíž, musíme precítiť ten moment. Priblíž to. Počkaj, tam vybehne, on začne tak kričať, že čo si o tomto myslíte. Čo si myslíte o nás? Fú, ale to nevyzerá dobre. Ledva chodí, kamarát. Ale nič nepokračuješ. Však vidíš, že je zranený, jak môže pokračovať. Už sa ukludí. Počkaj, on hrá? Rozchodíte to. Uhú. A zatiaľ, počkaj, poďme, všetci FK Nitra. Poďte, 3. Všetci. Áno, povedz, všetci kričia, že FK Nitra. 3, 4. Nitra! Snažíme sa... Hej, presne, chcete tu byť, tak podporujte. Močky. Presne, inak môžete ísť na vedľajšiu. Vidíte, tam sú dvere. Inak môžete ísť na vedľajšiu tribúnu. Presne tak, choďte k fanúšikom. Avaj, fans. Avaj. Chodte k fanúšikom novým sadom. Presne tak, púpavam choďte. Púpaví. Púpavači. Púpavníky, to je dobré. A pozor, FK Nitra. Tento zápas je tak nudný, počúvajte. Viac som sa zabavil kúkanie mojej babky televízii, kde bola nejaká TV Lux o 12. omša, než tento zápas. Ale... Neohni tú stoličku, prosím ťa. A Ramzan... Chceli by sme poďakovať zatiaľ všetkým sponzorom. Prvý je Nitra Zdroj, Vetix Locker a najdôležitejší zo všetkých je Caprisan. Pozor. FK Nitra má šancu. Ale že Milan Havšik, to je také, to by som ja chcel mať. Fú, tak to je Havšik, pozor. Ó, pekná. Pekný. Dejan. Fú, tak toto bol pekný. Keby bol rýchlejší, akože... Však ja mám všetko, ja mám všetko, TikTok, OnlyFans, Instagram. Jak to chcel blúd za Ty si spam! OnlyFans, Nitra Zdroj, ukáže Ty tam máš učenie, že nejaký fejkový Nitra Zdroj, ukáž všetky. Máka si, vieš, on A ty ticho, lebo ešte mi príde polícia, že čo to na YouTube dávam. Že on tam má, víš, tú kolónku, že tam má OnlyFans a vlastne dáme to Nitra Zdroj. Hej. A on máka to otvorí a že... Za 20 lajkov downloadujem fotku Nitra Zdroja. Zatiaľ náš verný kameraman Simon Svečula natáča tento veľmi zápas. Ak vyhráme, tak vybehne na ihrisko. To vám hovorím. Počkaj, povedz to ešte raz. Ak vyhráme, tak vybehne na ihrisko. A ešte Henčík z nejakou palicou ma bude naháňať po celom ihrisku. A vystredal. Však som dal. A Zábojník je dole. Striedal. Bohužiaľ kvôli zraneniu Zábojník nemohol pokračovať. Tento smutný zápas pre jeho... Čo ja nemám čo komentovať, však... Smutný deň pre Slovensko. Smutný deň... Čo všetci máte s tými ponožkami už? Ja tam mám... Počúvajte, ja mám Ježka z
Z jablkov a všetci hovoria, že sú to vianočné ponožky. Nech sa ukľudia. Pupavi zatiaľ asi mali faul. Toto bol faul? Nie, to sa došiel na ihrisku. A to je faul, keď sa došíš na ihrisku? Keď sa vyštíš na ňo. Ale, počkaj, ale vážne, keď si sa vyšiel na ihrisku, tak rozhodca by dal, že faul? Žltú kartu. Že nedostatok rešpektu voči Počkaj, nevydržania svoje potreby na oficiálnom ihrisku. Alebo na nami A poznávka, chlapec by mali z urinologovi. Má zelenú moč. Vyšťal sa, tráva zmizla. Počkaj, že vyšťal sa a tráva zmizla. Ukradnutie 4 cm trávy. Kučeravé vlasy. FK Nitra má rohový kop. Cítime to na gól. Poďme. Teraz to padne. Nitra! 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 Ukloni sa, Oliver. Psychické nálady. Zase sa doma došťal, tak preto. Doma sa nevysral. Doma sa nevysral. Počkaj, nedá sa do tohto dostať. Čo? Do tohto búdy, však toto na komentovanie. To je náš komentátor. Ja som batát. Ja som batát. Fú! Kolpama. Ohrozujúca strela. Viac presne tak. Bohužiaľ, Brighton prehral s Manchester City 4-0. Nepríjemné výsledky toto. Poďme ešte. Vidíš. Poď batať, ideme. Počkaj. My budeme kričať nie a Nitra. Čo? Že čo sme? Nitra. Čo ideme vyhrať? Nie, že to sme Nitra. Ideš vyhrať? Áno. Ja som výherca už. Ja už som teraz výherca. On je psychický výherca. Presne tak, ja som vyhral v hlave. Bitka v sektore. No ideme. Tak poďme. Čo sme? Nitra. Čo sme? Nitra. Čo sme? Nitra. Poďte tliskať. Nitra. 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 A vy tam padnite vy. Líne močky. Poletí to od modrej. Však poletí to od modrej. Aha, a má trojka, má loptu. Čo, vystrel? Čo ti je? Ale čo si normálny, že strieľajú už? Ty hormonálny pes. Ale montáš sa, tvoja babka. Poďme, FK Nitra má šancu. Čo ti je? Prvá reálna šanca FK Nitry po 25 minútach a bola to tyčka. No poďme, batať. A teraz. Počkaj. Nitra! Počkaj, dajte, že... Nitra! Nie, poďme sa to. 3, 4... Nitra! Dobre. A chceli by sme ešte poďakovať jednému špeciálnemu členovi, malý obchod, čo je pri Čermádi, najlepšie potraviny 24/7. Ale dobre, teba kosali s kosačkou. Tak. Ja to mám fakt dobre. Aj teba kosili s kombajnom, je to jasné. FK Nitra, čo ti jebe?
Joj, veľká šanca, veľká šanca. To ver. Prísľa Bohu, že o 5 rokov bude komentovať nejaký treťoligistový ugánsky hokej. No. Rád zakomentovať. Vidíš, ja som sa hádal s Haloškou. Presne. Počkajte. Počkaj. Sorry. Počkaj. Pupa by mali veľkú šancu. Redaktor ma zranil. Bohužiaľ sme museli zastaviť prenos kvôli tomu, že boli určené sťažnosti na náš štýl sedenia. Šuť! Však to bol offside. A sorry. Kto sa sem pozerá? Jaj? A čo ja mám s ním? Ja som Filip Botka. Bohužiaľ, mali sme tu sťažnosti kvôli nášmu sedeniu. Jak sa kúka. Snažím sa ho provokovať, ešte to dobije. Fka, však to je, čo ti by nadal. Nevadí, bohužiaľ neúspešná nahrávka na strane FK Nitry. 28 minút, stav 0-0. Bola jedna, no ešte tam bola jedna šanca, čo trafil do tej siete z boku. Tak 2 šance za celý zápas, také nebezpečné. To bol lakeť, halo. Vieš, nemusí až tak komentovať ten zápas, lebo máme aj video z hry, vieš. Chceli by sme ešte raz poďakovať najlepší kameraman na svete Simon Svečula za kamerou. Všetci na jeho Instagram Simon Svečula. Dajte follow. To spracovanie bolo hodné. To spracovanie bolo hodné vykastrovaného komára. Ešte povie, že vykastrovaný somár. Dúfam, že by títo pampelišky mi dojdu za dvere, že čo im nadávam. Počúvaj, keď bude gól, tak začneme spievať nejakú pesničku, že ole. Počkaj, poďte teraz všetci, že sme dali gól. Ole. Pekné tréninky. Už nech je polčas, bohužiaľ náš kamarát umiera od ruky. Počkaj, nie je tu niečo, čo by sme použili ako stojan? Počkaj. Skús tú otázku nejakú napríklad položiť. Iba to posun, keď... Ale ja budeš iba tá sráčka. Tak ja z môj dindon lingong. A pozor, FK Nitra. Kopačka ti pomôže. Že to dáš dovnútra tej kopačky. A budeš posúvať iba kopačku. Ale pozri, keby si to dal takto, aby si iba posúval kopačku. Takto, pozri. Počkaj, nie, ale ja... Počkaj, natáčam. Pozri, daj to takto. Ale počkaj, to daj Svenžovi. Ja to chcem iba ukázať. Tak ukáž. Počkaj, teraz je šanca. FK Nitra. A to nie je gól. Ale ruka! Aha, FK. Hej, VAR, systém VAR. Systém halušky na Slovensku. A FK Nitra zatiaľ veľmi dobre defenzívne hrá, okrem tej jednej šance. Povolím si to. Poletí to. Hol modrej! Skús to tam nejaké. A pozri, zastav, chceš iba hádzať moje veci. Zas si toxic. No teraz si to povieš, hoďte tam batatovú kop. Choď preč, Oliver, choď preč. Ale dobre sme to vymysleli. A však to môžeš položiť na zem iba a posunieš kopačku, keď budeš. Poletí to modrej.
Čau. Čo tam je? Tak to je geniálne. To bol kto? Jak sa to tam dostalo? To si bol ty Oliver? Bol to Oliver? Dobre. Som urazený na Olivera Petráka, mi hodil loptu za štadión. A pozor, FK Nitra má šancu. Prečíslenie. Hej! Žltá! Žltá! Karta! Je to aj na filmované. Máme všetko natočené, máme. Vieš sa, že bude nejaká šanca? A že bude sa rozhodovať, že či bol faul, my mu iba ukážeme. Žltá minimálne! Vaše dresy vyžebra. Bude gól. A gól! My chceme gól! A stop! Dobre. A poď. Nie! Čo ti? Gól! Poďte všetci, jo! Bitka v sektore. Duška. Poďme, Nitra! To si mal natočiť. Ono prišlo takto, že... Počkaj, kto dal gól? Nemáme záber nejaký? Nás väčšou má záver. Hej, ten s tými dlhými štúckami. Počkaj, pozrieme Hanuško mobil. Že iba kto dal gól, aby sme vedeli. Počkaj, nech keď sa otočí, tak... Ale to nebude hneď, to hneď. Pozrieme. Osmička, počkaj. Takže, dámy a páni a dámy. Tomáš Mesároš dáva gól. A FK Nitra má... Po zemi. Presne tak, to je nová hláška. Víko Braketa! Pozor. FK Nitra. Pekná defenzíva. Oni tam, kto tam je všetko? Natáča Cvedžo s Bojou Kopačkou a s Burčarovým mobilom na Nitra zdroj. To je kvalita. A poďte teraz! Áno! Jaj! Pressing, vynikajúci pressing od FK Nitra. Poďte si to strihnite, kto zase tam dojde a takto sa bude kúkať. Jak ona sem prišla? A to je dobre. FK Nitra. A čo môže spraviť? Ja nejdem. Však ja komentujem zápas. Nevadí. No to vadí. To niekomu inému komentovať. Ale je to zástupca. Kto tu je? Ja som zástupca komentovať. Dobre. Takže je to zástupca Batata, ale nemáš tam... Batat, poď nám. Poď ideme z toho. A nie, to pojďme až úplne ku nim a tak... Ja sa takto ku nim prídem, že... Čo to... Ale nie, tak budeš povedať, ja potom si prišla. Nezaujímavé, ja fakt... Ale nie, ja skomentujem, nie? Zatiaľ 30... Ešte 10 minút, to je dosť. Bohužiaľ, FK Nitra z prvej ligy, čo sme hrávali pred 5 rokmi, FCčko, teraz najväčší, čo hráme, je 7. liga, alebo 8. Ty kokos, tak... Bohužiaľ, FK Nitra hrá 8. ligu. Ale počúvate moje slova. Rím tiež nebol postavený v jeden deň. FK Nitra bude raz hrať prvú ligu, ale to hovorím. Na srdce. No, keby toto malo hrať prvú... Počúvaj.
počúvaj. Cveďo, keby toto malo hrať prvú ligu, tak najlepší by bol. Nie. Zostaneme 15 všetci. Ja hrám za starší. Ja som... No všetci. Pozor, FK Nitra šanca. Nie. Hej. Čo som chcel povedať? Filip prehral. Trestník. Písar, ty si sračka veľká. Pozor, FK Nitra má šancu. Pekná kombinačka. Rohový kop. To by sme zauradovali my. Presne. Vieš, čo by bola FK Nitra najlepšie, keby bola prvé lige? Oni by najlepšie boli tam v tom bufete, čo hotdogy rozdávať. Tam by sa zamestnali, lebo toto v prvej lige prehrávame s Čechicami, že 5-2. 3-2. 3-2? Tak 3, to som pridal. Ale tak doma sme tu No, ale však je to úplne jedno, či sme doma, však tu žiadna nie je atmosféra, je nás tu, že 10 na štadióne. Poď! Joj, hlava. Nevadí. Ale chodte zo záberu, Svedžo kameruje. 7 minút do konca prvej polovici tohto zápasu. Aha, počkaj, toto chcem vidieť. A pozor, FK Nitra má šancu. FK Nitra. FK Nitra šanca. To bola hlavička. Púpavi odkopávajú loptu. Púpavi Pozor. Brankár to kde bolo? No tak hej, ja by som to rozohral. Ja by som to išiel do polovice a vykopol by som a dal by som gól. To hovorím. Macko. To je veľa, počkaj odo mňa. Krstným menom sa volá Jozef Macko, kapitán. Vypýta. Kámo, mal si tu by, keď sme hrali proti, čo to boli, Lužianka, tam bol taký bránk. No, hej, ten brankár, ja som chcel autogram od toho brankára, alebo fotku. Lebo to je gold. Legenda. To je legenda. Kámo bol samý sval, to. On sa volá, že Tomáš Barta, si to ešte pamätám. A jeho otec hral teraz za... Tak tam pôjdeš. FK Nitra. Pekné spracovanie. Pome. Hoď heď. Anuška, ty černok. Mám ťa rád. Počkaj. A poď. To čo myslíš? Ale nie, my máme radi všetkých ľudí, presne. Ale nie. A modrej. Šmolkov tiež nemám rád. Ale nie, ako sa hovorí, ukáž rasizmu červenú kartu. No, a? No akože, môžeme kúknúť vára, možno dáme žltú a nie červenú. A včela, pozor. To je maskot. Púpav, včela. Maskoti sa tu naháňajú. To blab. Kámo, ale ten bránka z tých Lužianok, to boli bomby hore. To boli výkopy, jak toto. To je Jurov sused. Však lebo však Jurov kúkol sused. No však, a on je, že vraj teda, tak som počul. Že vraj, že to je jeho. Povedz mu, že či mi dá autogram. Si to vystaví na posteľ. To je gold proste. Podpis od pána Matka. A ja... To malo v obchode platí kartou? Že prosím vás, ale dohodli sa.
takému povieš, tak ja ti dám 5 eur. Počkaj, čo ide robiť? Tak toto bola nádhera. Pekná. A čo bolo, offside? A už ide normálne. A že by to, hej, to je Tomáš Barta? Za čiarou? To je modrý. Konšpiračné teórie tuto máme. Supportuje Nové Sady. No, to môže byť. To môže byť. Číslo 2. No, postavu na to. No. 42. minúta, stále 1-0. Ty kokos. FK Nitra s pohodovým vedením 1-0. Ale všetko sa môže obrátiť hore nohami, ak FK Nitra dostaje gól a bude vyrovnané. Pretože máme tu FA ako Milan Hamšík. A Milan Hamšík, Jozef Macko a ďalšie legendy tohto týmu. Nebol, máš offside potom. To sa bude dávať na YouTube. Na YouTube, nájdi si, že TV. Si to nájdi na YouTube a daj lajky. Ja to zeditujem, také pkate. A budeš tam len... Nebudeš tam... Áno, na to čo? Dáme ho tam na tú fotku prednú, čo je hneď. Čo idete zase spraviť? Čo idete zase Oliver, za to môžeš ty, Oliver. Za to môžeš ty. Čo idete robiť zase? Oliver chcel dať Batakovú kopačku tam. Ale choď preč. Ty si myslíš, že si smiešný, ale si iba 11-ročný decko, čo furt niečo robí. Ma sereš. Mála sa správaš na 7. No. FK Nitra má šancu. Teraz sa ti naložia psovi. Smrdíci z huby a psovi, ale to nemá si ho naložil. To čo spadol? To videl si, aký kontrmelec spravil. Aj pozor, pupami majú proti. Pekná. Áno, ale pekné zastavenie od FK Nitra. A počkaj. Keď sa povieme, že už by sme mohli ísť a povieme rozhodcom, že sme VAR. asistent. Máme, počkaj, systém halušky. Systém halušky. My nehovoríme, že VAR, ale halušky. Systém halušky. Počkaj, si to dám takto, pozri. Nemusím to držať. Ja jak ten mikrofónik. No. No. Ja? Studené. Jaké spicy contenty tu máš, nie? Počkaj. Padne bol, tak ma Polčas. Ideme do. polčas. To nebude teraz gol. To není možné. Čo ti šíbe, to si mohol natočiť. To keď sme zeditovali a dali by sme, že dobráky, to išlo. Zatiaľ videozáznam vypadol kvôli tomu, že tu máme menšie sťažnosti s našou posádkou, ale... Kto ti to spravil? To som si dal kamera. Á, polčas! Vrátime. Hej, pozri na toto. Hej, ťa mogne. Nevidím. Dobre, je polčas, ideme do obchodu a vrátime sa späť začiatkom druhej polovici tohto zápasu. A kde je tá lopta? Takže pokračujeme. Indonézia. Patat, keď ju vyťahnem, tak to vydá. Nie, Patel, keď ju ja vyťahnem, dáš mi aspoň 2 eurá. Áno, Áno? áno. No, Daj mi 5 eur, všetko vyťahnem. dobre. Dobre, no. Dneska, teraz pokračujeme zápasu. Ja tam idem. 1-0, 45. minúta. Začíname. Áno! Dobre. Môžeš pokračovať do piče. Nedám budiť. Dejan dal Maxovi vodu, aby Nedám mu budiť. Senzo položil a on ju bere naspäť do kabiny. Ale on mu povedal, že niekoho napustia. 5 eur. Dobre. Vítam Nitra zdroj. Vítam Nitra zdroj. Vítame, Nitras. Botík nedá. Nedá môj. Filip, on ti nedá tých Ja mu dám. Normálne, zajtra mu doniesem 5 eur z peňaženky. A ja tu teraz dneska nemám peňaženku. No ale neviem, jak to Pekné ponožky. Ďakujem. V poriadku. Dobre. Začíname. Náš profesionálny kameraman Nitra Zdroj TV si nasadil svoj... Ivkovi veríme. Jaký brain freeze si dostal? Ja sa teba tam dokúšu, dám tu výrobu. Ale teba dokúšem. No jeden z vás troch dokúšem, ak by to nikto nevráti tu. A dovaj. Sa nechceš vedieť kam. Počkajte, kameraman má troška problémy s nastavením kamery. Obraz by mal byť za chvíľu... Čo to lieta?
Jemu tam lietajú do piky nejaké sršne do piči. Predstav, že on tam poje dole, mu tam začnú tam bodať sršne. To bude tak smrdeť. Musí si kúpiť firemný telefón. Firemný telefón si kúpime. No nerozlúčiš sa. Postavíš si sa do kamery. Tu je hniezdo vode, koľko tu je tých os jebaných. Z toho by si úplne bohač. Musíme kúpiť kameru. Tak, kámošek. Čo? Spadol! Hráč FC Púpavy spadol. 5 euro. Dobre, na ruku ti dám 5 euro. Zajtra, z peňaženky. Tak ako tam ide. Kto ju získa prvý? Nie jedno, jak ju dostanete. Povieme sa. Nič mi nedá. Tam majú hniezdo. Poďme. Však ich tu je milión, kuku. Takže máme tu druhé zranenie tohto zápasu. Teraz je to na strane tej Nové Sady. Zranil sa hráč, nevieme presne konkrétne meno. Počúvaj, vieš čo budeš ako kamera, že chodá tú kolobežku a vždy, keď poje lopta tam, tak poješ takto na tej kolobežke, jak tie kamery presúvateľné. Kámo, no ináč, toto bude... Nie, to musíme... Na ďalšie zápasy to musíme... Alebo iba ten mobil priam tu na kormidlo a iba to takto kúka. Jasne, a tam hore dá iba tabu kútu, čo počíta skore a iba to tak nejako. Zatiaľ odložíme. Zatiaľ zás mimo obraz, lebo nič sa nedieje, hráč je zranený. Hráč zranený, tak sme pauzu. Mali ste mu kúpiť čelo. Zatiaľ som ja. Čo má? Či kokos. Tak hráč. Kameru teraz dole, lebo ide starý dedo. Ale jak sa vám podarí kopnúť lopta tam dozadu? Jak sa vám to podarí? Oliver, ale... Víš, ako sa dohodneme? Je tá kopačka, daj mi ju. Tu máš kopačku. Dobre, tak dáš mi 5 euro. 5 euro stalo to lopta. Nie, 5 euro dám Burčimu. Aha. No, z jeden z vás platí loptu, chlapci. Ale Maxová vina. Jeden? Kámo, normálne mi dáš 5 euro na ruku, keď to dám. Áno, 5 euro. Ešte aj 5 centy k tomu. Pozor, aj v Nitra hráme a odkopávajú Nové Sady do... Dobre, Dejan! Áno. Ja čakal, že povinie. A ďalší. Toto je čistá nemocnica. Tam jeden leží, druhý leží. Píchajú jak tie včely. Dneska nám tu odsekávajú púpavy. Odsekávajú nám tam púpavy. Asi kosia. Dneska nás tu kosia. FKčko sú kosačky. Však aj nášho by kosili. Nášho. Dobre, je tam vyšla, bo ešte Inak čo to je za brankár, alebo on minulú... A neviem, a toto, my máme furt nejaké inakšieho brankára. Minule bol... Čo? Dajte mi nejakú kúk, dajte mi zápas. Chyby robil strašné. Hej. Na brankár. Ej, Bata, dáš mi do toho vačku mobil. Dá ti do môjho vačku, tak to ti to dá. Dobre. Stále. A pozor, nákop! Pekne obránené. Môžeme sa ich spýtať hentam, že kto to hodil. A to nie. Prepáč, ja musím rozličiť loptu, pri tej lopte dám hneď asi 2. Dám ti 7 euro. Ale je tam... Pozor. Dobre, veľmi dobre. Zatiaľ FK Nitra zahráva. A púpavy asi odkopávajú. A, dobre. Zatiaľ pekne takticky FK Nitra hrá. A že by to bol out? Je to out pre tie Nové Sady. Dobre vyriešené od Jozefa Macka. To je Jozef Macko. Plným menom. Jozef Macko. Nákop, nové. Chceli by sme poďakovať všetkým 20 ľuďom, čo pravdepodobne toto video uvidia.
z toho budeme 5 my a z toho to bude, že dvakrát si to pozrieme. Paťou. Aha, no tak toto bol jednoznačný. To je offside. Offside. Však to je profesionálna kamera. Na čo kamera za 100 000, keď máš kopačku a mobil? Koľko to má? To má 55 minút. Minulé bolo hodinu a pol, to video, hodinu a pol, hej. A to sme natáčali iba túto druhú polovicu, takže to bude mať... tam zasekneš? Tak zavoláme hasičov. Hej, Batiáš. No. Ale potom budeš musieť vypnúť audio z toho a pustiť iba toto. Však hej. No, skúsenosť. Ale nie, na čo z tohto bude audio dávať, však bude to isté, čo ja rozprávam. Bude presne to isté. Na čo nahrávaš toto? To bolo... Tak aby to bolo lepšie počuť, však keď to bude stáť, ale to kričať, však ma nebude počuť. Vlastne tam je žena v rozhodne, ty kokos. Išiel som okolo nej. Nie, ale Simon, pichni. Simon, pichni. Osma liga, najkvalitnejšie zápasy natáčané v 8. ligy regionálnej na Nitra Zdroj TV. Daj bránkara. Čo ti nebe? Čo ti? Dám 7 €. Oliver, dlžíš mu 7 €. No však Oliver ti ich dá. Maxu, Olivera alebo Ivko mu dáte 7 €. Však sa zložte, to máte každý. Zložte sa. Dobre, ja dám 2 €. No vidíš, berte si príklad. Sorry, obražite ma. Mám loptu. Natoč ma s loptou. Dobre, to je. Našli sme loptu. Hej, jedno som zabila. A Adam. Iba s tou mačetou. Dám ti. Adam Ďurica. Nie, Adam Ďurica hrá? Adam. Nie, Adam ani nebude hrať. Prečo? Dobre, 2 € už mám. Banajban. A čo včera robil, čo? Boli mest. Však hej, ale zase dobre, tak so skôr Však on došiel o 1:30 domov. A, pozor, Mbappé. Čo ti šíbe? Dvaja vlastní sa skopli. Double Brexit. Ale vieš, nie že double Brexit, dal iba jeden Brexit, ale svojho dal dole. Super hviezda Dejan. A, pozor, akcia. Počkaj ešte, volej. Heňovi do auta. A poďme všetci. Je to mimo. Jaj, nevadí. Ja mi ju postražím. Tam nech si komentuje, Filip. Ja som batát. Prepáč. Ja nie. Ja ti postražím. Kámo, Ja ani nemám. my musíme komentovať to. Ja budem postražiť. Nitra Zdroj TV to nemôže sklamať ľudí. Tých 30 ľudí, čo budú kúkať to video. Na budúce spravíme Nitra Zdroj odkaz. No. Batáš, požičaš mi loptu, ideme si kopať. Hej, ale nestrate ju, prosím vás, teraz som ju dostal. Ten, kto ho odkopne, potom platí. A Max, ty nesmie, ty mu ešte doložuješ. No. Ty ju dožka. Teda ešte 5 € vykývam. Hej, Burčimu sa zložte, Olivera. Maxiu. Nie je to jedno. Boli ste tu traja, Ivo dal peniaze. Nič mu nedá. Aj Dávid. Čakaj, odfotím si. Takého mobilu. Tak ale, Mačov. viete prečo Máte sa tie isté mobily? že to nebude Hej, také platiť? podobné. Hej, vy máte také isté mobily? No, Prečo? počkaj, porovnať, či sú také isté. Počkaj, počkaj. To detko nám kupovalo. Počkaj, my máme také isté 2 kamery, to znamená. Vieš, Prečo sa ale nevstúča? Takže dvakrát viac úložiska. počúvaj, choď tam a choď natáčať na tú druhú tribúnu, budeme mať 2 pohľady. Môj, poďa maximálne takto a tak. Ale ja som fakt zvedavý, jak mu to chceš poslať. To video. Však- Koľko sa mu to bude posielať? Ešte to? No, normálne mi to pošle. Kam? Cez Lebo e-mail, mali ne? sme točiť iba také minútovky. A každú minútu by som poslal. Nie, normálne mi to pošli celé na Instagram. Ti to pošlem ti to celé na... A cez spraví, lebo na Gmail, tie špiny na Gmaili, ono keď máš na Môžeš im niečo povedia henty. 20 GB, 25 GB, tak ti to neodošle. Kde je zábojník, neviem? Však je zranený. Ja viem, ale že kde je akože... Sedí. Buď sedí, alebo... Bo už je na tribúne.
Alebo možno aj šatni si tam niečo robí ešte s tou nohou, nejaké ľadové obvezy. Na olejčeku je. No, tatínko olejček. Ten používaš na vlasy, že? Narič tatínko. Niekto pekne strieka. Alebo to... Pretože zdravé dobre strieka. Strávate. Zatiaľ nudný zápas 1-0, ale ak tento zápas... Chyba rozohrávke! Poď! Ježiši Kriste! Počkej, toto je druhá veľká šanca FK Nitry. Alebo tretia. Lebo jeden bol gól, druhá bola tyčka. A Milan Hamšík. Ale dobre, FK Nitra stále zachytáva loptu a stále sa hrá v Nových Sadoch. Obranom pásme. Toto je 8. liga, to takéto strely tu budú chodiť. No neviem, potom prídu Čechynce a dajú nám 8-0. My sme s nimi Čechynci hrali 3-2 a tu sme s nimi hrali 5-0 a sme prehrali. Hrali doma. Tým pádom titul už Tak ale... nebude. Maxo, bol si v Čechynca kúknuť. Druhý nepostupujú? A Zabojník žltú, ale Branka. Aj na budúci rok. Strašne zle. Kámo, chýba mi ACčko, aby som si dal taký, že ACčko a zápas komentovať. Ale ACčko ma nezaujíma, iba keď hrajú s nami. ACčko asi s nami nebude hrať. No, ale nebudú nejaké priateľské, ako to by mohli dať. Ako mohli by dať. No, my sme prišli podporiť s dymovnicami. Dostali by sme na... No, dostali. Od ACčka. Ale aj tak sú... Ale ACčko nemá takú... Počúvajte, takto vám to poviem. ACčko ako vyhráva, ale aj tak sú slabší. Ale ACčko nemá takú akadémiu, jak my. Máme lepšiu. To bola ruka, podľa mňa to bola ruka. Úprimne to bola ruka. Takže možno sa ACčko vráti. Nemáš to natočené ani. Možno sa ACčko vráti. Ani nie. Vieš, tam je tá ruka, je tam iba taký čierny obrázok, tam niekto nie je vidieť. Pozrite, vidíte ruku, že však to je černé. Tam je iba Nitra zdroj logo. Nič na kúkanie. No, cenzúra. To Nitra zdroj logo, že nič na kúkanie. Prečo je Nitra zdroj? Nepríjemný center, alebo možno aj Prečo nie pokus Lidl zdroj? na ránu. Dobre, že... Hej, fauly! Toto by bolo na kartu. A hej, tá devina jak uteká? Fú, to je čistý Mbappé. Ešte uteká osnička, kámo. Naša? Najlepšie. Dobre. Vieš, to najlepšie beha, najlepšie šprintuje je Tomáš Barta. Taký bránkár z Lužianok. Pozor. Kde bol offside? No. Teraz máme záznam. Jak ten brankár z Lužianok, čo keď vychopil... Teraz som to povedal. Fakt? Teraz som povedal, že brankár z Lužianok. Však... On kope dloubáčiky. Nie, on kope rakety. Ja ten cukrík. Cukríček bol v Piešťanoch. No, hej. Alebo keď tu bol ten 70-ročný dedo, čo chytal. Hej. A pozor, šanca pre FK Nitru. To bude pekný. Poď ešte. Ježiši Kristi, kde si mal tú nohu? To čož? Dohodnite sa, chlapci. Čo vám šíbe, chlapci? Kde chytal? Cukríček chytal vonom. Proti nám v Nedede. A tam sú všetci cukríci. Cukríčky. Ja, ty kokos, jak ma zložilo. Zložilo ťa jak pakel kariet. Také fejslovie. Ty by si Filip Batát, bodka. Nie, že Filip, bodka, zatvorke, batát. Mňa zaujíma, aký máš e-mail. Tvoja babaš 24. Nice. Ja mám e-mail, že Filip... Nemám, že filip.99@gmail.com. Potom mám, že Rakúsko 51@.com. Potom mám, že filipus.com. Potom ešte... Potom mám ešte, že... Si vynechal Gmail. Že tak Gmail, to je jasné. Tak on si nemusí písať prezvisko, on tam dá iba Filip a potom dá bodka. A potom mám, že ešte, že Gregor Juzda.
Faul! No, počkaj. Natáčajte niekto s druhým. Natáčaj s druhým, ja musím pozrieť video Však záznam, či to bol faul. nemusíš to, ja vedíte, to zeditujem, aby to bolo vidieť. Ale vieš, že by Na sme mali veľkú javisko pič. Zakryš rozhodcový var. Nie, my nepoužívame VAR, my používame halušky. Dobre. Haluška. Tak nevar, Tebe som ukazoval to video ako typkový hlavu od toto. A gól! Gól! Ja, poďme ešte. Mi to ukázalo, skoro som sa dogrcal, fuj. Prečo, však to je pekné. Som sa ešte smal na tom. Mi ukázal v kabíne video, jak typkovi odebali hlavu samopalu. A to som A my sme sa na tým rehotali s Burčím. Dobrý. Pozor, FK Nitra. Gól! Gól! Joj! Nožničky, to si mohol. A pozor, zachyt. Joj! A to je 10, tá plešata sa volá Macko. A poď! Fú! Kámo! Jaký hokej? Jak sme skončili v hokeji? Čiže vyhrali sme titul. Ale myslíš Slovensko-Česko, čo za... Jaj? 1-0, či 1-1 bolo. 4-2 sme prehrali. Ale ja dneska sa hrá ďalší. Ale bolo 1-1. Pozor, prečo? Ja som chcel povedať, že Dejan Lovren. Daniel Hlavac. 1-4 sme prehrali. Zabolí proti Čechom. 15% energie. No počkaj, daj nabíjať. Daj, mám kábel. Pekne ma dal. Full service. Nechceš vidieť skadiaľ, ale mám. Počkaj, zrušil si, hádal si nezrušil natáčanie. Zrušil som natáčanie. Tak teraz čo robíš? Ja to som natáčal, pozrieť. Tak daj natáčaj ešte raz. No to budeme natáčať. Tak ale ja ti to pošlem aj tak. Tak budeme mať 2 videá, nech to. Počkaj, teraz natáčaj, rýchlo. Joj, čo ti šíbe? Šanca. Nie, 1-0 vyhrávame. Daj mi bližšie hentu onu blbosť. Bata, to môžeš editovať dokopy potom. Však jasné, že to zeditujem dokopy. To urobíš 2 videá? Nie, jedno to do jedného. Nie, dobre. Čo dám, že Nitra Zdroj TV, že čo? Nové sady FK Nitra, čas 1. Nové sady a.k.a. Púpavky. Že FK Nitra Púpavky, čas 2 z 2. Daj livestream na budúce. Ale to neviem, potom livestream sa nedá uložiť. Dá sa spraviť záznam. Ale nie, nedá. No. Dá sa spraviť na YouTube livestream, ale potom to nemôžeš editovať. Very sad. Kto? Frederik Kozlík. To je meno. Ale dobre. Milan Hamšík on top. Milan Hamšík a Jozef Macko, to sú legendy nových sadov. No pozor! Nie! Fú! A ja som kúkal na to, že... Ale ono sa tam niečo vlnilo a to bolo... Ej. Nie, to bolo... Bočná sieť. On trafil tú bočnú sieť. Hej. Tak trafil bočný sieť. Toto je čaro 8. ligy. Že nevieš, či je to Prečo gól. sem nemôže pristať relácia iná liga? A oni tu raz boli. Žiacičku. No. Ale my nepotrebujeme inú ligu, my máme Nitra Zdroj TV. Práve preto to my robíme, lebo my sme lepší. Iná liga je druhá liga a Bata, či on je... Ja som prvá liga. Oni sú iná liga, ja som prvá liga. Ale nie, inú ligu máme radi všetci. Ja sa na to kúkávam akože. A on srande, lebo tam sú potom takí dedičania, čo sa tam začnú biť. Toto bol faul, ale toto bol lakeť. Máme to natočené. Všetko máme. Halušky. Halušky. Máme to natočené. Kámo, ale akože ten rozhodca je dobrý bodybuilder. Kúkaj, ako má postavu. Však to je Urbanič. To je Urbanič. Rozhodca. To je troška tmavší. Nie, to nie je Urbanič, on musel mať bombu. Bude to center, ale... Kámo, ale kúkaj, vyzerá ako z jakého seriálu. Main charakter. Fú. Ani nie. Fú. Čo ti šíbe? Fú, a teraz môžeme dať zase gól. Na čo to nakopávaš? A poď! Jaj,
Kristík. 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 To sa nepovedal, že Kristík. Jaj, Kristík. Christus. Macko. Macko, kapitán. El Capitano. To nemôže. Fú, už som sa... Kámo, keby hej to prešlo, tak... Jak sa volá osmička? Osmička, to ti poviem teraz hneď. Naša osmička. Nemôže. Naša Dobrá, pekná. Naša osmička sa volá Tomáš Mesároš. Tomáš Mesároš, od neho chcem podpis. A ešte aj od pána Macka. Jaké má krstné meno? Nie, Jozef Macko. Jozef? Jozef Macko. Ale chcem od Milana Hamšíka. A od rozhodcu chce podpis. Bodybuilder, rozhodca. Už máš nejakú profilovku na Instagrame, ako Sigma Wolf. Sigma Wolf. Ale Sigma Wolf. Poď, Tomáš! Jaj. Ťa prehodím cez to okno. Ukloni sa. Žiadne okno tu není vlastne, tak. Tak ja ti donesem okno. 66. minúta, stále 1-0. 67. minúta. Ty kokos! To vás... No. To chcem spracovať omelom tam. Tam mal spraviť z toho nožničky. A Milan Hamšík je pri lopte. Fú, aký klzák tam dal. Jaký klzák. A nebol faul. Ani roh to nebol. To nebol hádzam roh. Čo vám šíbe? Ak z tohto bude gól, tak ja idem za rozhodcom. Že mám video. Kamo, dojde za rozhodcom, že pár sa toto bol faul a takú ti plesne, že ťa odpáli naspäť na tribúnu. Dobrý človek som. No tak keď z tohto bude gól, tak... Ja idem za rozhodcom, ukážem mu to video. Ty bodyguard, čo píska. Nie, chod za ním a normálne zakryť, že pán rozhodca. Čo ti šíbe? Kámo, sa tam hodnejší zraboval. No, ešte tam zraboval svojho. A keď však tu padajú... Toto čo je? No, ináč to je pravda. On by ho zabil, kebyže po ňom... A teraz neviem, či naši hrali na našu bránku, alebo na tú bránku. To je pravda, oni si pomýlili bránku. Taký, že vyhráte na druhú bránu. Sláci, vyhráte na tú bránu, nie na tú. Aha, oni, Macko sa... Macko sa nerváči. Macko není Macko. Macko robí lemot. Macko je Egri. No poď! Ja, keby sa tak neodsko... To boli pekné triky. Poď! A prečo po vzduchu, však si to aj po zemi? Poď! Oni že prihrávajú si jak Barcelona, ale toto strieľajú jak toto. Tak si to povedal... Vykastrovaný komár. No, Stála za vykastrovaného komára. No, že tá strela stála za vykastrovaného komára. 69. minúta, 1-0, veľká šanca FK Nitry. Moc tento zápas nekomentuje, skôr sa tu bavím, ale čo chcete, toto je 8. liga a tento kanál sa volá doslova Nitra Zdroj, tak čo čakáte? Nemôže! Fú. Alebo dáš na Instagram a dáš tam, že FK Nitra versus... Ultras. Nie, versus, ja neviem, Novej Sady a dáš link na YouTube a že pozrite. Nitrasdroj.sk. Vieš, čo tam dá... Nové šaty. Označí tam Tomáša Macka, či Jozefa Macka. Prezdieľaj Tomáško. Ale on má Instagram. A každý normálny muž má Instagram. Aj môj tatko má Instagram. Manželka doma, že Macku, poď sem. On tam má jednu fotku a to bola nejaká, že challenge, že Tatraty, že ak si bol na nejakom mieste a mal si sa s tým odfotiť. On tam napísal, že islandská sopka niečo, Tatraty. Hashtag. Mal si pomenovať ten kanál, že Nitrasdrojové na... Poď! Toto je veľká šanca! Ježiši! Nebol! On falty! Nebol to faul! Bata, mal si dať názov, že Nitrasdrojové názory.
Nitra zdroj sa baví. Nitra zdrojová strana. Šmitala hra za Nové Sady. No. Kto je Šmitala? Šmitala, váš bývalý tréner, nie? 12 minulý rok trénoval Šmitala. Ja, hej, no. Ale nehráva za Ty si- Nové Sady, veď. Neviem, ty si videl, čo dával Robert Baláš na toto, na storku? Nie. Náš tréner, si to pozri potom. Však môžem si tam pozrieť. Tak si to pozri. Si to pozri. Nie, nebo. Celý čas si nenatáčal. Až teraz, 4 sekundy. 5. Ty si debil! Ty si to celý čas nenatáčal. Nenatáčal. Tak to bolo... Ty si ma celého kopnul. Hana si nenatáčal. Vieš, čo si spravil? Že... Musíš tam mať 3 videá tam musíš mať. 3 videá. Mám tuto. To je 8 minút. To je ten druhý polčas, pozri. Toto, čo ja viem, no neviem. Mám to... Pošli mi všetky tie videá, lebo... Ale Toto spravil Batáš. natáč. Počkaj, dá ti tam tú kopačku, či nepotrebuješ? Že burčí, že burčí. Treba to Potrebujem náhradný kameraman, Jakub Burčiar, idem kúknúť, čo také Si mu zaplo ucho, ne? A ja to chcem vidieť. Kámo, prežíval to ústami, doslova. Ale že mu na tréningu nech ťa prezdiela na Instagram. Nitra zdroj TV. To čo to? Kámo, jaký Jackie Chan som. Čo ho zabil múku v vozduchu, čo ti tebe? To som ešte nevidel. To treba zapísať do histórie. Deti. Šenky šen. Milujem deti. Na tanieri, čo? Ja aj toto? To som videl. Hofer sa troška. Čo je? Ja som na tým tak rehotal. Hofej. Ile keď poviem N-word, tak dostaneš ban na to? Hej. A počkaj, natáčaj. No poď, teraz padne ten gól, verím tom. Pekne. Hej! Mal si z toho spraviť výhodu, aj tak nedáte gól. Mali si dať faul. Čo ti jeb? To bola ruka! Nie, nemôže. Kamo, ak toto pustí, tak... Predstav si, že by mu to pod nohy padlo. Ešte raz naučíš dať ho. Tá za nadávanie, pán rozhodca. Pekne, dajte ho dole. Nie teba, Dejan. Ty zostaj pekne. A nech ide hrať jeden Ale však tu není. a Váňa sa rozsvičuje. A to kto je, aký Ukrajinec? Však Váňa si Daj mi napiť. Daj mi napiť. To respekt moment. Že top 10 respekt Sigma Moments in football. Jedna, Dejan Kotula. Dejan, máme to natočené, dáme na YouTube, že respekt momenty vo futbale. Prvý, Dejan. Komu ukážeš palec, a ti ukáže faka, čo ty dobrý človek. Respekt momenty vo futbale. Že top 10 Sigma Moments in football. A prvé bude, ako niekto niekoho dokope na zemi. Je pupsík. To bolo fanúšik. Fanúšik to schytal do tváre. A pán Macko a... Pozor. Wow. Pomeň, nemôže, Macko má loptu. Pozor, Macko má loptu. Kámo. To je, vieš ako sa... Vieš ako sa máš, Jozef Macko, on je, že Jozefínho Maciko junior. On je, že Jozefín Macko junior. Jozefína Astralošová. Kámo, keď by mať dieťa, To je naša bude sa volať učiteľka. Jozef. Na našej škole Jozefína My máme, že Michal Odry, že Želmíra Maculová. Vy ste postupili z úplne. On sa teraz volá Štefániková, daj za to. Štefan. Štefán Harabí na štadión. Harabí na štadión. Aj my sme postupili. My sme postupili, my sme všetky. Aha, Ďurica ide hrať. A Ďurica! Hráme proti Alekšinca. Dúfam, že mi ešte zaspieva pri tom. Tá gola, dojde sa ešte ja. Na ceste 350.
Na štadióne. Počúvaj, chceš, že predstav, že Adam Ďurica dá gól a príde kuda, že na ceste 350. A čo robí Benčík s rozhodkyňou? Halo. Je bez cesty. Jak ju vystrelo, keď sa ich... Tak to povedz, že striedame. Je takto, že striedame. A že jak by sa vystrela, tak by si videla takto ruku, že... Aby mu vylepila. Vylepila mi tú ruku. Ďurica, zaspievaj nám. Ja Neľutujem ani jednu chvíľu s tebou. Abo. Ďurica číslo 7. Kámo, to je Ronaldo. To je spevák Rolando. On je Kristus Rolando. Orlando. Sumaldo. Vieš, to je Sumaldo. Hej, viem. Ale dobre. Kompi. Typek sa volá Kompi. A desina. Ja viem. 42. Leo Špesaldo. Leo Špesaldo. Adam Ďurica. A ukáž. Wow. Tak toto sú... Ani jedinú chvíľu s tebou. Toto sú extrémne skilly od Adama Ďuricu, ktorý mohol vystreliť z polovice ihriska, mohol na vinkel. Jak Majo Kočner. Konversky si zabil akože. Tak Vánsky. Konversky, Vánsky, to je to isté. Ešte zajebal. Presne takto vyzerajú konversky. Zabil. Presne takto vyzerajú konversky. Keby... Akože hej, no, ale nemá. Á, pozor! Nahráva na niekoho, ten nahráva na Kompi. Čo to je čambi? Tak čambi. A za polkou, musia aj všetci za polku. Jak on? V hokeji. Jak hokej. Predstav si, že by brankár chytil... Predstav si, že by to brankár chytil do lopty a dali by buli do penalty. Keď ti prne dole streamu. Fuj, to nie. Ideme za nimi hrať. Nie, nemôžeme. Ja ne. No tak... Ťa bolia ruky. Však tento to natáča asi hodinu a pol už. Tak kde? Ty ani minútu nenatáčaš. Počkaj, kde mám tu máš kopačku. Daj si to do kopačky a iba drž kopačku. A neľutujem. Hej, čo robíš? Čo si ty, Brazíl? Lovren hádže autové hádzovanie. Pozor. Dobrá, Adam. Macko išiel rovno zľavo do toho. Macko tam strčil uško, Macko uško. Ja som loptu. Milujem ťa. Vidíš, už sa urazil. Táto generácia. Tak mi to daj. Až pri 16. 60. Podan! Poriadny aut! A som chcel poriadny aut. To znamená, že je presný. Aha, Macko uško! Nemôže! Offside! Pekná rozhodca! Ne už si debil! Ty ťa dobijem. Vyhoďte ho! Jak Oliver. Vyhoďte ho zatiaľ to. SBS-ka. SBS! Zavolajte Benčík. Ale bol to offside akože. A Macko uško! Ale nie, Macko je frajer podľa mňa. On musí byť dobrý. Kámo, pekne... Najlepší druhý. Nemôže! Ďalší offside, dobre. Tie offsidy zbierajú ako toto. Moja babka z hlavy do Kauflandu. Jak moja babka z hlavy do Kauflandu. Prosím ťa, dajte toto decko preč z kamery, lebo už mi leze na nervy. Nechajte Maxa. Kámo, ja keby som do toho súboju. Som napitý. V osobnom súboji proti Jozefovi Mackovi. To je proti Ronaldovi. Ja dúfam, že ten typek nemá 48 rokov a že keď ja budem, sa volá, keď dostanem sem do Ačka, tak budem hrať proti pánovi Jozefovi. Vieš, ako sa hovorí, Messi chodila za školu, aby mohol kúkať Jozefa Macka hrávať.
Počkaj, alebo takto, že Ronaldo má vylepené plagáty Jozefa Macka po izbe. Mbappé zabehol na Slovensku, aby mohol hrať Josef Macka. Jediná vec, prečo toto, jak sa tomu hovorí? Jak sa hovorí ten, čo vo Vatikáne je? Pápež. Vieš, prečo išiel pápež na Slovensku, aby videl Jozefa Macka hrať? Ale Jozef Macko musí byť frajer. Jozefova mama musí byť veľmi šťastná. A to jakého splodila macatého jedinca. To si nepovedal, že macatého jedinca. Ježiši! Jeminenky, však máš ruky jak plameňak. Máš ruky jak plameňak. Dobrá, Adam. Dobre, poď. Adam, Ďuri. Adam, penálta! Penálta! Penálta, ťahol ho! Súdi! Ty mu drž písky. No, a tam nemal... A skopni ho! Akože chcem, aby vyrovnali, aby toto Inak bolo. toto za hlavičko do branky. Nebola hlavička, bola slova. A potom 90 plus 62. Hej, kto si to dal skoro vlastný gól? Aj, veľa ľudí. Znaš Čo? A potom tu budeme všetci skákať. Simon, nevieš? Počkaj, musíme spraviť ďakovačku, že ďakujem. Tade, kto si to dal vlastný gól skoro? Už to natáčam, že hodinu 26 tú nahrávku. Bata ich má hodinu a pol. Fú, tak toto. Fú. Toto bola žltá. Toto je na žltú. Kámo, Závidí Mackovi. kámo, však ho prešiel na kombajn. Závidí Mackovi jeho talent. Od prírody. Ho prešiel na kombajn. Mal si pomýl Macka so žitom. Asistent Jakub Burčiar. Nie, ďakujem. Tak, Simon, ty si ešte vieš, natáčal. Aj sem. najnovší člen nášho realizačného Štábu. ale ja som bubeník. Predstav si, že bude nejaká RTVSK a toto budú vysielať raz. Predstav si, že z nás bude... Hej, predstav si, že z nás bude o 10 rokov nejaká RTVSK. A na toto bude na Keď bude internete. ďakovačka, ja sa vysmejem hentým, čo tam sú, lebo nám budú ďakovať. Presne tak, ale nie to Jozefovi Mackovi sa budeme kláňať. Až... Že oni sa to ešte pobijú, predtým ešte odkopnú. Nitra! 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 Dobre, poď! Dobrá! A poď! Ježiši Kriste. Ty si dobrý, Lacko! Nitra! My sme mali písomku z geografie a kamera mal napísať, že hlavné mesto Lichtensteinska, to bolo, že Vaduz. Vieš, čo napísal, že Kaduz. Vyhraj hlavu. Ale dopredu! Nitra! Dobre, Pome, ešte to udržme, ešte 6 minút. Držíme Ale vieš, koľko budú nastavovať, ale 5, 4. Nie, 3, max. Nenastavili. Nie! Čuť, to nebola ruka. Kámo, ja si myslím... Nič ste nevideli. Nitra! Kámo, ale ja si myslím, že toto bola ruka. Nitra! Ja keby som bol... Však hovor. Ja keby som bol sen a hrdina Jozef Však áno. Macko, tak ja by som sa tam normálne že hádal, že to bola ruka. Nitra! Nitra! A Nitra! Messi išiel na hosťovanie do Nových Sadov, aby si zahral s Mackom. Aby kúpil si vlakový lístok do Nových Sadov z Argentíny, aby mohol vidieť, ako trénuje doma Jozef Lacko. Aby mohol vidieť ten skvos. A potom išiel do tohto dolu žiadok, aby mohol vidieť, ako chytá Tomáš Barta. Nie ten Courtois by mohol sa lebo on je Ter Stegen. Courtois cez školu toto si na mobile dával highlighty Tomáša Bartu, jak chytá proti FK Nitra. Čo?
Jozefa Macka chceli kúpiť do Barcelony. Poď! Natáčaš? Ale však poďte k nám, aby ste aj vy pozbudzovali. Presne. Poďte si sem sadnúť, alebo sem, aby Hovorím, ste že Macka pozbudzovali. chceli do Madridu, ale on sa rozhodol, že ostane v Nových Sadoch. Pomení. Počkaj, to takto, že Macko chcel ísť do Madridu, ale nemohol, lebo tam nemajú Nitra zdroj. Tak mu na... Pomení, hej. Toto Ruka! Súdi! Máme všetko na kamery. Počkaj, nech to v Madride majú sochu Tomáša Macka. Jozefa Macka. Poď! To je šanca ako nič. Poď! Nie, kurník. Poď, ešte máš. No. Nemôžeme... Ruka! Súdi, ruka! Prečo? Váňa, to je Váňa. Maxi, že? Váňa je brankár. Áno. Čo tiž? Prečo hráme brankára na krídle? Ten, čo chytával. No. Ten, čo robil tu tie chyby. Tak prečo... Chytal tento. Ten robí tie chyby. A tak prečo hrá? Nemajú hráčov. ale ak bude hrať dobre, tak by to nevadí. Poď! Joj, veľká šanca. Keď chcete vidieť batatové vajce, tak mu dajte follow na OnlyFans. Nemyslel vajca, ako ja pečem s vajcami koláče. Ja som myslel, že... Čo? Ja mám kvalitné vajca, dobrý chov. No však z Nitra. Poď, doď ho! Nie, z Nitra zdoj. Som dneska už bol. Pekný zadok. Poď a dám, Ďurica! Vytrčil ride. Na cest! Jak doli. Nehrešíme. Daj im Jožko. Že Jožko. Macko uško. On sa volá Jozef Macko. Áno, Jozef Macko. Nie, ja idem volať Pomení. A Milan Hamšík. Jožko, vypucuj. Počkaj, Macko, ukáž tú Sigmu v tebe. Ukáž to Sigma. Sa vysporiadať, s tlakom, tak nie je. Macko, ukáž tú Sigmu, ktorá v tebe drie. Tiež rádio, bude majstrom, tam po tebe Ukáž bude toho bandy Oldingo No. z Turecka. Počkaj, toto, že top 10 ľudí toto s najväčšou aurou. Prvý, Jozef Macko. Poď! Dobrá, poď vysúď ho! A to si os. Počkaj. A však sa nedotkol. A kúkaj si offside. Mával vlasy. A to nie je náhodou nejaký typek náhodný, ktorý sa... Dojči. Dobrá! 30 rokov. V Barcelone majú sochu Macka. Veľké rýpany. Shout out tu veľké rýpany. Veľké rýpany. On je taký profesionál, že hráva za viacero klubov. Podľa mňa mu tam platili 3 klobásy aj do pivo. Za zápas. Tak to celý jeho plán na mesiac. Nie, však Filip Vanček je 12. Že príde domov za ženou, že čo? Koľko si zarobil? No tu máš 2,5 klobásy, polovicu som zežral a polovicu piva. Poď! Keď tebe málo, môžeš mi zeskár. Klobasu mi neber. Dobre, poď! Počkaj! Veľká šanca FK Nitry. Poď! Gól! Ukáž Ani. A poďme, FK Nitra. FK Nitra! Čo robí Beňo na ihrisku? Beňo sa spadol na ihrisku, či Heňo, či Beňo, či kto, čo to? Geňo. Heňo má dobré meno na Instagrame. Ale ja si ho furt milím, že Heňo alebo Beňo, ja to furt nevím. Beňo, Henci. Jak? Nebýba tati. Ale nie, však ukáž, aké to... Ty kakat. Dobre.
Koniec zápasu. Ideme hovoriť, že ďakujeme. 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 My sme majstri. A zase ukludí sa. To je koniec dnešného zápasu, prosím, dajte like, odber a followujte Instagram FK Nitra Ultras a OnlyFans Nitra Zdroj, ukážem vám tam Nitra Zdrojské vajca. Nitra Zdroj, kvalitné. Majte sa!